Security is not a luxury. Náš produkt je internet, veci, systém monitorovania a automatickej bezpečnosti pre domácnosti a podniky. Nejde len o zber dát, ide o analýzu prostredia, reakciu na anomálie a okamžité informovanie používateľa. Spája v sebe hardwérové riešenia, inteligentnú logiku a modernú webovú platformu. Základom systému je Raspberry Pi. K nemu sú pripojené 3 hlavné senzory. Senzor teploty a vlhkosti DH T22, plynové senzory MQ5 a MQ9. Na vizuálnu indikáciu sme použili 4 RGB svetla a na aktívnu reakciu chladiaci ventilátor. Celý systém funguje ako jeden inteligentný mechanizmus. Každý senzor má vlastnú svetelnú indikáciu, ktorá okamžite zobrazuje stav prostredia. Farby signalizujú úroveň rizika, zelená znamená normálny stav, fajn, modrá upozorňuje na varovanie, warning, a červená indikuje nebezpečný stav. Tento systém platí rovnako pre meranie teploty aj plynu. Vďaka jedinému pohľadu tak používateľ okamžite získa prehľad o aktuálnej situácii v priestore. Systém nielen upozorňuje na zmeny, ale aj aktívne zasahuje. Ak teplota presiahne 20 stupňov, automaticky sa zapne ventilátor, ktorý zabezpečí ochladenie priestoru. Ide o inteligentnú automatizáciu, ktorá funguje bez zásahu človeka a okamžite reaguje na zmeny prostredia. Všetky dáta sa prenášajú prostredníctvom protokolu MQTT na centrálny server, kde sa spracujú a v reálnom čase zobrazujú na webovej platforme používateľa. Používateľ má k dispozícii aktuálne hodnoty, detailné grafy aj históriu meraní. Celé ovládanie je sústredené do jedného prehľadného rozhrania. V prípade výskytu anomálnych hodnôt systém okamžite odošle push notifikáciu na webovej platforme a zároveň aj e-mailové upozornenie. Používateľ tak dostane varovanie aj vtedy, keď sa nenachádza doma, čo zabezpečuje maximálnu úroveň kontroly a bezpečnosti. Samostatne je implementovaný administrátorský panel, prostredníctvom ktorého môže administrátor monitorovať všetky pripojené zariadenia a okamžite reagovať na mimoriadne situácie. V prípade kritických hodnôt môže kontaktovať používateľa a ponúknuť pomoc záchranných zložiek, ako sú hasiči, zdravotná služba alebo polícia. Tým sa celý systém mení na inteligentné bezpečnostné centrum. Nevytvorili sme len študentský projekt, ale komplexný Internet of Things ekosystém, ktorý analyzuje, reaguje, upozorňuje a chráni. Predstavuje krok smerom k inteligentným domácnostiam, inteligentným podnikom a bezpečnejšej budúcnosti. Budúcnosť bezpečnosti je tu už dnes.